Ďakujem. Treba to ísť preveriť. Len mekače žere. Aha, dobre. Poďte, ešte 2 body utíkame. Pri Živník on povie, že on by nemohol zobrať Saruskyko. Že on by nemohol zobrať. Vidia Martin. A ten mekač čeho žere, však len vyžobral kokot glupý. Určite od nejakého vyfajčov v Rakúsku a má na mekač. Autobus a 42 ma ťa zavedie všade. No? Dneska sa ešte je na autobuse vozil. Videla som babu Lovoči na vozíku. Hej, hej. Jak všade sa vidí. S tou stopkou do Mio sa to nekončí. Aj. Ako to myslím magie? Hej, dnes. Ľudia, poďte, bo 2 body má výhra. Halo vyhráva. Ľudia, halo. Nemusíme sa stále. Yes, Janka, ďakujem. Ale aj tak ďakujem. Ďakujem, Jani. Nechcem byť na dedine. Čo odvečíte? O 9 bodov sme hrali. Ja som vyrastal na dedine na Valáli a už niekde. Ja som zvyknutý, ja som vyrastal od malička v meste. Budem mať pestré Potom, to. keď prišiel Prečo? taký, že rozpad, tak nás A čo si myslíš, že presťahovali na Lovoči nás dedinu a to bolo nepoznáme? pre mňa Hej, hej. A kde si moju babku videl? V svojej piči? Valáli, to je A tak, že som Ľudkovia máme trojnásobok. že Trojnásobeček máme ľudkovia, Poďte využijeme. trojnásobok. Házlem ružičky budete házať, ale máme 3-krát viac. na Valálu alebo na teréne, nie? Že terén, že mesto. Ľudkovia, môj zlatý, trojnásobeček. Nikto nič? Áno. No ona vyhráva. Ďakujem, Janka. Jak Hej, hej, už sa teším. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. No, Valal. A však to do dneška ešte tak vári. To do dneška A prečo si taká frajerka nebola, keď hovoríš, alebo frajer, že si videl moju babku? Na kotrišity to znamená, že Prečo si neprišiel, alebo neprišla? Sa bala, že ti tam zrobím hambu? Takéž. Polamaná. A keď sme chodili zo školy domu a babi už čekali, akože staré babi, staré... To sa tam píše také pičoviny. Ja Oni ľudí. už nežijú, oni podechli. Všetky rada. Áno, dobre, tak mi robia a? Čo? Mimo sledujú, nemajú zakázané sledovať ma. A oni že, no co školáre, jak bolo v škole? A veď prišla jedna pedagogička a kazala, že vypadni to osobitňara. Kako się do píži. No, kámo, ja som bol razba. Lajkujte. Máš ešte chváliť. Nič nerobí len horoty a uchodzi polomka žerec a toto 2 suky zavreté doma ohľadze. To je systém, fejkový kokot. Si zapísal, neviem. A toto 2 suky ohľadze doma. Ďakujem. No chodzi do mesta No žerec. poďte lajkovať, šup. Lebo začnem blokovať to, čo nelajkujete. Nekrič. Nadinka, si tu 5 minút začnem lajkovať, lebo začnem ťa Však blokovať. nekrič. Janka to isté. Aj ty kam začne lajkovať, prosím. Tá Coca-Cola je vraj dobrá. Už nie je tá Coca-Cola, čo bola takedy. Teraz som si zobral 3, aj s ľadom, a už je vidieť. S
Kozy si vypadol jedine. Čo bolo také. Pozornosť, Bo lebo chce nemá hroty. gifty a nemá proste nič. A Chce potrebuje hroty. hroty. Že mu ľudia tam posielali gifty. Ja sa nehambím za mamu, lebo však moja mama je Barbina oproti ním. Barbina za toho jeblo do detského domova. A neskrotno tu dneska povedala, Moja že Barbina. hral divadielko, že písal mne cez Fejkoviče na gifty. bakalára, že by mal pozornosť, že by mal gifty. Bo už musí dať, čo A vymyslí, jaké dával na Kika sám účet? není, že sám není, že by ho takto sledoval, neviem čo, a dával pozornosť. Jaký účet dal na toho? Bakalár oficiál. Z Instagramu. Bakalár oficiál. No tie fotky. Jedine z Instagramu. Alebo od Kalina. Ale ja už som dal súkromný. Ale Micka na zdraví. Čo? Tak lebo ja mám uvedenú rodinu, ne? Ja mám uvedenú rodinu verejne a už som to zmenil. Toho krivého kokota. Ty vieš, kto to je? Ukazuje, koho žere. Potrebu zaplakať, že nemá na žradlo. To ti ľudia. Balu, ďakujem krásne. Peňo, ale Ďakujem veľmi pekne. Ľudia sa točí. Ďakujem, Balu, ďakujem krásne. áno. S ním sa ani dokopy Ja ti nedaj. také veci nerozoberám, vieš. Ani na TikToku, ani na reálnom živote. Ľudia, poďte. Ďakujem. Také veci za mňa nepatria na TikTok, vieš. Ďakujem Ja si pekne. to tu chránim. Ja aj keď raz budem mať babetko. Vyzer na babetko sa TikToku. nikto nedozvie. Že- Čo si? Nikto, nikdy. To ty babetko, pána Boha. Ja není som z tých. Tak kde je? Tak, Ďakujem pekne, Balu. však ale jak dlho ma poznáš? Ja na TikToku svoju Ďakujem, rodinu ešte jednu nerozoberám. hviezdičku. S Krimom budem mať babo, presne. Kiko. Presne, Kiko, ďakujem za podporu. Balu, ďakujem ti krásne. Nie si titulný darca. Gratulujem. A poďte hore na cieľ. Poďte do starej. A ja mám ľudkovia horecie. Ďakujem. To môžete, poďte do cieľa. Ďakujem krásne, Balu, ďakujem. To môžete, poďte do cieľa. Poďte mi pomôcť s cieľikom. Prehrávam. Jasné, že Zbožňujem vás, pani Slavka, a ja teba. Si úžasný človek, koľkokrát tu prídeš, si úžasný, vieš pobaviť človeka. Aj podporiť, aj Ako pobaviť. to Ďakujem. má zaujíma, že nemáš koiny. Vypadni sa nabiť a pošli mi mačiatko levo. Inak ideš do boku, rozumieš? Počujete, čo vyjednáva? Salka, postav sa do pozoru. Prečo?
Ezomak, ahoj láska. Postaviť do pozornosti. Ahoj Ezomak, poď mi pomôcť lajkami, ďakujem veľmi pekne. A nezabudni sa mi vygrať zo Scrolling Play. Je ešte väčší psychopat ako Čo som som ja. Nekrič, ľudia, ja prehrávam. Že prestaň. Zabudíš rodičov mi. Ľudia, ja prehrávam, poďte mi hodiť žirafu. Je dovtedy, kalení krv. Poďte mi hodiť žirafu, ľudia. A ženu ťaha za vlasy dovtedy, pokiaľ Žirafku, prosím. Poďte dať čo za 1000 hodiť, bo vyhráva. sa to nie je žiaden scenár, to nie je žiaden film. Ja viem, čo moja Potrebujem mama dať čo Ezomak, ďakujem ti, krásna láska moja. keď mojim sestram sa ubližovalo na zemi. Ľudkovia, prehrávam. To si dostala žirafu? Áno. Ďakujem, obie. Však jasne som normálny. No, ja vieš čo dám? Ja si to risknem. Takže prehrajem to. Koalície. Pridať. Ľudia, odkedy ho sledujem? Ešte. Odkedy ho sledujem? V kuse žerie. Ešte nedožral. A on keľu zožere pre Boha. Však jemu treba jednu vyplatu len na žradlo kokotovi. On treba zaplakať, že nemá co žrať. A teraz prežiera love. Ľudkovia. Ľudia, prehrajem. Haló, ľudkovia, prehrávam. To vážne prehrám. Vážne ma nechajte prehrať. No táto. Počkaj, ja som mal, keď ju zobrali do basy, Ďakujem za podporu. 13 rokov. On začal hľadať, počkajte chvíľočku. 13 rokov, lebo náš otec zomrel. Keby náš otec žil, tak otec by nás nedal do domova. Takže tak. Ja si toto dám. Počkaj. Daj normálne. Toto si dám jedno. No, Iný hľadaš to spomínať. Ďakujem za podporu. Dal som Leon na mne 5000. neostávalo kapka. Co si dala? Jasno, že bolo kruté. Vyslovuje sa to Maggie. Dobre, Maggie, budem to len Maggie. Dala som Leoni plášť za 5000. Pre Boha. Ľudia, poďte. Kto mi ho splní, prosím. Ďakujem, Janka. Kto mi ho vie splniť? Luci, ďakujem Kto mi vie krásne. zrobiť radosť? Ďakujem veľmi pekne. Som taká unavená, ľudia. Veď jeho otec nedávno zomrel, ešte mal s ním fotku, aj sestra tam bola. Áno, ja si to pamätám. No ale ja som išiel potom. Ja si to pamätám. Takže ich otec súhlasil s tým, že by išli do Som decáku. išiel potom do Holandska. Tam som chodil pracovať, to som mal 20 rokov. Nič, také boli, to nebola som doma. Som vedel parádne po anglicky. A moje začiatky boli za to, že ja som najprv chodil do roboty. Poďte dve ružičky a do ľudí, poďte ľudia, ďakujem. Tak, Áno, klame, jej, ďakujem krásne. Áno, klame ľudí. Presne tak, bizar, klame. Poďte si jedno. no ale okrem tej kary, to čo som si zarobil, tak som spolu s ňou, už keď som ju mal, Ďakujem, Stefánka. tak sme migrovali. Migrovali akože, Poďte do nás, chodil som po lebo Európe ešte. si keby som teraz dostala toho to som Londýn mala bolo 10 000. v Európskej únii, ešte keď nebol ten Brexit. Ľudia, poďte. Nie, keby niekto pomohol s cieľom, splniť cieľ. Nemám tam veľké korene. Ja sa k tomu Lucka, ďakujem, Luci. Prehrávam ľudia. Ďakujem, aká krásna kytica. pardon. Ľudia.
Kvitnúca Ale ja melódia. som, Ide robiť, ale ja som nemal Ďakujem. žiadne peniaze, lebo ide robiť večeru, nedajme ja som som to prišla z iba práce a vezme tým, čo sú a od vezme narodenia. koniec ešte. Dostala si Som bol klobúk. ináč braný. Ďakujem za klobuček. Na kamzíka ho posadili. Dnes si pochodil. No a jasné, že... Ahoj, Lidu. No ja keď Ľudia som mňa mal strašne 24 alarmovali. rokov, Katka, ja som niekoľko Na teba? na sociálnych sieťach, tak čo si? A čo ideš robiť na večeru? Ó, A kde? ďakujem. Teraz možno, No, že už to je už prehrávam. iné, Martin, ja neviem, ale vtedy to tak... Ľudia, prehrávam. Ďakujem ti veľmi pekne, Maggie. Ale to Mám v tej teraz dobe na ani zubenu tak tie drožky sociálne poliť siete si neboli dárka. populárne. Tak keď máš Ľudko, krásne, ja ja prehrávam. nebude ťahať zubu z drožky. Správajú sa tam aspoň, ale čo si. Ďakujem mi pekne. Prehrajem. Ti hovorím, že mojej sestre Luci, správali v ďakujem. škole veľmi zle. A Na čo moja vlastne matka počúvate? koľko razy tam prišla, toľko razy tam urobila cirkus, Ahoj, ale taký Nadinka. cirkus, že všetci boli Nie, pozeraní. Maggie. No. Všetci. A skáďal si. Ešte riaditeľ. Asi hej, tam si ho vybrať. Ale to veľmi bolo, neviem, či to netreba zašívať. Čo idete zajtra robiť? Lebo Mima bola tiež vyťahovať, ale operačne. Ale nie, bo to jej sa neprerezal, tá za to bola. Čo idete zajtra robiť, ľudia? Tu jedna Maggie, čo ma tu podporuje, ide robiť steak a zemiaky a šalát. Teraz? Nie som na sa. Jo. Nadinka, ahoj. Vieš, ak ja milujem steak? Jo. Som zrobila chuj, ja som hladná. Ľudia, poďte. Kúkaj. Poďte nemu. Chápeš? Každý jeden záťah vonku, čo som aj tak, To tá sa fotia. neukáže na kamere. Poďte ľudia. Všetko, co chceš, sa ukážem, tá fotia. Haló. Haló. Ľudia. Ona mi zoberie viny. Ona mi zobrala viny. Ďakujem pekne, ľudkovia, za vinky. Ďakujem za podporu aj Ezo Maglaska, ďakujem za lajky, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Vonka je živo, necahajú von. Za to, daj to, ja. Ty bláho blázinku, já jsem na tebe úplně zapomněla. Začala jsem dělat moje tiramisu bez tebe. Jak jsem si to mohla dovolit. Takže Poďte lajkovať, hore vám cien. proteinový puding vanilkový jsem tady měla. Poďte trojnásobok. Ľudia. Trojnásobok máme. Nie trojnásobok. Ľudia. No, 3-krát viac, škoda. Ďakujem moci. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Kami. Veľmi pekne ďakujem. Že? Okej. Ja vidím potom. Nie. Ešte 50% mi treba splniť si Aljoška, ahoj. To je kúkneš, to treba. Píše mi, že 50% mám splnený a že ešte 50% mi treba splniť. Ľudia, haló. Dole v komentároch ti píše, keď máš 50% splnený cieľ. Poďte, ľudia. Dve ružičky. No, nám ešte jedna chyba, ďakujem. Alebo dva loptičky, dva róze. Rózy, poďte. Ďakujem veľmi pekne. Keby sa mi podarilo, že by splnili cieľ, bolo dobré. A nevidím tu Haló. Maggie, ďakujem. Poďte ešte jednu, kam alebo takto, poďte. Poďte si dneska so mnou spraviť. Prosím, poďte.
ľudia. To je náhoda, nič mi nedá. Ďakujem. Ľudia, pôjde dvojnásobok, poďte, ja som zmenšili, to môže. Poďte. No máme dvakrát viac. Ďakujem, Lucka. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ďakujem. V obchode to bol boj s mojou nerozhodnosťou. Ja ho milujem, ale neviem, Ďakujem, či budeš hľadať ďakujem. frajerku. Ďakujem za klobučík, so slzami. Ďakujem. Ja som ti dala follow, Maggie. A teraz dole máš Maggie a dole máš Markus. Один наших лінейок десятків. Markus a Martin. Це що воно дуже класно виглядає, але Ти воно дивись. виходить, що реально дуже смачно, правда? По-людськи. No, sú také staré, jak ja. Ten Markus a Martinus. Martinus, čo ja som. Ľudia, poďte ešte, ak to môže. Som zabila inak chuť s tým stejkom. Hladná som. Ahojte, poďte si dnes s nami Teba. spraviť Ľudia, poďte jej dodať linii. Žena sa ocitla v nezávidenia od... Tá čo ma dusí? Solka, prestaň. To bude na Slovensku, tak a to bude kedy? Nemôžem sa Kedy poriadne bude na hojtať. Slovensku? To mať, že mám to na Ľudia, poďte ešte, to môže. Snipe, robte snipe. No posmieť, jak postal sa Ja by ako som chcela chlap z dostať očí do ešte očí. žirafu, alebo toho lačensku, čo som dala. Ľudia neviem, čo jesť. Vanda mi nechce dávať jesť. Bedne ho zrobili. Ľudia, poďte mi ešte takto zrobiť radosť. Bože, to čo mi tak duší. Ďakujem za to. Ďakujem veľmi pekne za podporu. Ďakujem. Ja som brala aj kvapky. Bo beriem švedské kvapky, panadol beriem. A ja sa z Zvezke baru vyberem. Švedské kvapky, Slavka. Tak sa volajú Poďte sa švedské rozprávať, kvapky. ľudia. Dajte takú tému. Kami, daj tému. Ďakujem veľmi pekne za podporu. Ezoma k tebe za lajky, všetkým za podporu, čo ma podporujete. Ďakujem. No a poďte tu na sobu, poďte ľudia. Ľudská, ďakujem za všetko. Bola som dačo vybaviť. Ani také. A ty? Ďakujem krásne. Tie kvetočky sú krásne. Poďte ľudia. Ja by som chcel ešte dostať jednu žirafu. Ešte tak 90 to bude a potom idem spať. Ja som mala vonku a bolo sme sa pobili, prepoj mala držala 40 minút bolo. No a však aj tak 40 minút je dosť, ne? Jo. Neviem, koľko má mala rokov. Alebo mesiacov. To ešte len po 10:30. Nejaký profil som tam videla teraz, Slavka. No nič. A nás takých bude mať 5. Inuška, ahoj. Neboj, táto Oh. Ľudia, 2 ružičky alebo 2 rohy.
Albo loptičky, poďte ľudia. Čo Prosím. ste dneska robili? No tam neduší toto. Ďakujem ešte jednu, poďte. Ľudská, ďakujem, krásne. Poďte ľudia. No a ja potrebujem ešte jednu ružičku, Ja ľudkové. som ostal na zemi. Ľudia, haló. Ešte jedna ružička, no. Poďte ma Poďte ľudia. zachrániť. Ľudkovia, jedna ružička. Buďte takí dobrí, niekto, poďte mi hodiť ružičku. Ale to po-ľudski. Takže ju nedostanem. Toto si videla? Šumpa bola, tvoja mater, ty si jej špiči spadol, dobre? Simon. Ty príde ku tebe, Simon, okamžite to Dneska je 7. bolo. o 7. A pán ešte má 2 minúty, ale už to celý. Jurko, Zase jedlo. ľudia, poďte. V očích nosím malou hvězdu, Hej, medzi noha. co mi svítí na... Už to ide, to čaká. Bože. Aká bude zima. Taký som hladný, idem niečo zjesť. To ešte máme. Dobre. Môžem ísť tak na kardio, a nevieš rád dobiť. Taký som hladný, idem niečo zjesť. To ešte máme. Jej, ďakujem, Minuška, krásne. Môžem ísť tak na kardio, a nevieš rád dobiť. Veľmi pekne Taký som ďakujem. hladný, idem niečo zjesť. 80% mám splnený cieľ. Ešte 20% mám splnený celý cieľ. Taký som hladný. Aký klub poznáme? Však prestaň, prehrávam ľudia, zoberiem mi viny. Co si dostala? Ona už dostala dneska 2 žirafy, ľudia. Slavka dostala 2 žirafy, nekryš tak. Poďte dať follow. Slavka dostala už 2 žirafy a ja ani jednu. Za to vyhráva. Ďakujem. Takže zoberiem mi zás viny. Ďakujem. No však to už na tebe, že koho To nič, tak prídem. Prídem o viny. Tiež. Už vážne vážne. A dávaš aj mne. Ďakujem Príjem pekne. ťa pozrieť. Ďakujem pekne za podporu. A tam keď uvidíš, že Ľudská, mám ďakujem. podporu, že som dneska dostala 2 žirafy. Ďakujem pekne. No však keď uvidíš, že aj mňa dneska podporili, to uvidíte, jak si bude zás nožík ku krku dávať. On chce narušený psychopat, decko. Pre Boha. Nech mu zahynú geny. Nech mu zahynú spermie vo vajcoch. Že by nejaké decko nikde nesplozlo, bude cerpec. Poďte sa rozprávať ľudia. To čo som... Ďakujem, Minuška. Sluchátka, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Inuška. Ďakujem, ľudia. Tak, a teraz mám ja tú žirafu, aha. Ľudia, halo. Inuška, ďakujem. Halo. Ďakujem veľmi pekne. Ľudia. Tá, nemám pravdu, ľudia. Jej, mám splnený cieľ, ste úžasní, ďakujem vám krásne. Za podporu. Zoma k tebe ďakujem za lajky, krásne môj zlatý. Ja dávam iba náhodný cieľ, ja iba stlačím, tak jak teraz. Dám aktivovať a nemením.
toto, čo mi tam ostane, toto, čo mi dá TikTok, toto dávam. Ja nedávam nič. A ďakujem veľmi, veľmi pekne, ďakujem za podporu všetkým, veľmi pekne ďakujem, ste úžasní. Ďakujem, ľudská. Už prehral. Ďakujem vám pekne, ďakujem. Takže ja to ešte dám stream a potom idem spať, lebo dneska som skoro stávala a unavená som. Ja som tiež strašne unavená, ale Ďakujem. treba mi peniažky, to som prišla trošku tu, však poviem pravdu, prečo by som klamala. Ľudia, Ešte jedna ružička. Jedna ružička, ľudkovia, jedna. Poďte, ľudia. Jedna ružička, ľudkovia, jedna. Kto môžete, pomôžte. A proste ja idem tu aj pre zabavu, aj zarobiť si. Na rovinu poviem, ja klamať nebudem. Však idem za tým účelom, že som zarobila si nejaké peniažky, že som, viete, niečo mohla si aj ja kúpiť navyše, lebo ste úžasní, keď ma podporíte, pomôžete mi, je to veľká pomoc. Zomak, ďakujem za podporu, všetkým babám ďakujem za to, že ste ma podporili, Inuška, Ľudská, Janka, ďakujem vám, babi. Krásne zo srdiečka vám ďakujem. Ja mám tam fotku, lebo... ďakujem. Čo? Čo ti dáva? Ďakujem. Kto si dostala? Ďakujem pekne. Aj žirafu si dostala. Hej, však vidím, že je žirafu, mám i klobúk. Od Ďakujem. Inuška. Ďakujem veľmi pekne. No, Nikuška, ale poď sem. Mám tu fotku. Nie, Nikušku nemám tu. A kto to dáva? Inuška. Inuška, poď ku mne, Havko. Nie. Počuješ, Inuška? Ešte chce na druhú stranu. A ju podporovali doteraz a ja som nepýtala, že by prišla. A to Ľudská hodila klobúk a Inuška hodila žirafu. Ďakujem, babi. Ste úžasné, babi, ďakujem. Ľudia, haló. Nekryš, bo zobudíš bábku, detka. Poskočím z balkóna, alebo idete ma veľa. Ty šalená, to čo rozprávaš? Ľudia, my nemáme balkón a máme balkón tam vzadu, rodičia majú. Ale to my sme skakali jak malé deti s dažníkami z neho, takže sebe neublížim, môže skočiť. My sme s bratom, jak sme boli... Ona má ešte Ľudia, naváža. Zvolajte, Šanda. Nabadaj mu ju. Íď skočiť. Čuješ? Íď skočiť. Dám ti dážnik a budeš skakať tak, jak my s bratom, keď sme boli deti, ľudia. Nebolo za bradle, my s bratom sme rozprestreli dážniky a sme skakali z balkóna, bo nie je výška. Asi 2,5 metrová výška, alebo 3 metre nie je vysoká výška, to sme skakali s bratom s dážnikami. No. My sme to mali za švandu. A Slavka povie, že ide skočiť z balkóna. Tá ísť, ja si doniešem dážnik, lepšie sa si bude skákať. My sme mali z toho švandu, nás to bavilo, fakt, to bolo perfektné s dážnikom skákať. Ďakujem veľmi pekne, ľudkovia, ďakujem, Inuška, Janka, Ľudská, Ezomak za lajky, všetkým vám krásne zo srdca ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Vypni si na chvíľu hlas. Zapol som si hlas, hej. No dobre, ale tak hovorím, že... Nie, vážne nic. Jej, ďakujem veľmi pekne, Ľudská. Dobre, okej. To čo som nejaký klobúk tam bol zelený, či čo to bolo? Či to už neše Mári. A co mi tam padá? Cožka mi furt padá dolu, nevidíš?
Čo mám nejaký efekt ľudia zapnutý ešte? To ti tam sneží. Ale prečo? Bude si ma. Vyšalená. Ľudia, dvojnásobok, poďte. Neviem, prečo mi tam sneží. Ľudská, ďakujem krásne za klobučík. Joj. Škrabem ma fakt zle. A beriem sirup od doktora Poďte, Tajsa. 2 ružičky, alebo 2 rózy. Ďakujem, ľudská. Ešte jednu rózu Poďte, potrebujeme. ľudia. Ešte jednu rózičku potrebujeme, ľudkovia. Jedna róza. Ľudia, haló. One rose. One rose. Maggie, ahoj. Či Maggie. Bože, One rose, ľudkovia. Poďte Ďakujem, ešte Kuba. jednu. Haló, Kami, Ďakujem. alebo takto. Ľudia. Slavka strašne chce vyhrať do domu. Co haló. si zdáva? Ľudia. To ide skákať z balkóna? Strechy skočil. Nerozkazy? Zo strechy. Z jakej? Však ty na pojdu nevyjdeš u nás. Nemá šancu. Prečo nie? Mm-mm. Ja ťahnem jednu labuta. Ne, nemá šancu skočiť. Ani v Windsore. Ste počuli, jak prdi? No a brúško ma boli. A ja tu skapnem. Ďakujem, ľudská. Ďakujem. Ľudia. Čo, zasa mám splnený cieľ. Ďakujem krásne. Ja dávam ten cieľ, čo mi TikTok dáva. Nechcem, Ja nemením cieľ. To, čo mi TikTok ponúka, to si dávam. Kortiho, bože. A ešte čo si tam jedno je? Kortiho, zem. Čo tam mám jedno? Jedno, čo si tam je. Galaxiu. Však nekriž tak. Aha, ľudia, ešte toto potrebujem, pozrite. Ja chcem galaxiu. Toto potrebujem a mám Ja chcem splnený. galaxiu. Však nekrič. Daj, papu, ja chcem galaxiu. Toto potrebujeme jedno, ľudia, mám splnený cieľ. Toto tu jedno potrebujeme, pripla som to dole a mám splnený cieľ. No ja to pripnem. Toto jedno potrebujem a mám splnený cieľ. Toto nepripnem. A to už druhý bude splnený, no. No, mám pripnuté. Toto jedno potrebujem, no. A máme splnené. Za 5000 coinov. To mi to splní. 5000, však to je veľa, Slavka. Ľudia, prosím, Nekrič, 5000 to je veľa. Nie si dajaká skromná. zavri hubu. Nie si skromná. Však ľudia potrebujú žiť z čoho. Ja ich prichýlim, keď prídu Ja ich zoberiem ku mne, do posteli. Do posteli ku sebe. Ešte ich prikryjem fajným papolníkom, že by neboli im zima. Zrobím im čajík teplý. Tak keby si dala také tisícové, ešte 500, 300, 200, ale 5000 koň. Jaj Bože, už to ten chytá amoky. Prečo? To už mi tu vypisujú, už mi tu chodí pod fejkom. Vypisovať. Počkaj, ja sa kúknem. Toto do piči je stream 4, 101, 1. Robíte mi problémy do piči? Hejtujete No s tým či ono? robíte mi problémy Nie. do piči? Hejtujete ma a ani jeden z vás nelajkuje. No nejdete do piči. Vy máte kurva pič. Počúvajte, amoky je včerajšie. Dosť bolo. A ty, Takže, Erika, a nemá dneska stream počúvaj. teraz. Ak si nezosadne so svojím pomiarským To neviem, či ma nebolo to. papuľou, tak ti garantujem, že sa obujem do teba ešte horšie jak teraz. Takže zavri si pisk a tam sa chod starať o to, čo ti vyšlo z tej plesnivej piče. No tak si budem vycovať veci, že ich Mám svoj pozabíja. život vysporiadaný na toľko, aby som sa ja mohol tu Ďakujem, ja som to dostala, ďakujem, ľudská. No, do piči. Ľudská, som to dostala, ďakujem. Staraj sa o svoj
TikTok, aby bol dobre vytretý. Ďakujem. Mal svoju piču. Ja dávam náhodný cieľ, čo TikTok dáva. Teraz zazdám náhodný. Pozri. A náhodný mám zás tam 7 rúže. To ten jeden a 3 klobúky. Dám ešte jedno z teba kolo, potom kolo a končím. Koľko ešte nie, ani 10. Robíte Ďakujem, ľudská, krásne. Nerozprávala nikto nič. Ďakujem. Ezomak tebe ďakujem za lajky, krásne. Každý na mňa sere. Oj, 2 ružičky zás. Do výzvičky 2 ružičky. 1 ľudská, ďakujem. Ešte 1 ružička, ľudkovia. Ďakujem. Ešte 1 ružička, ľudia. Pekne prosím, 1 ružičečka. Ľudkovia. 1 ružička, 1. Nemáme 1 ružičečku, ľudia. Prosím. Prosím, 1 ružička. Nikto ma nezachráni. Jej, ďakujem, ja som dostala ružičku. Jej, Slavka už ma ide dobehať. Slavka ma dobehne. Nedám ešte jedno kolo, lebo vážne som unavená. Ďakujem krásne za ružičku, za pomoc. Ľudská, ďakujem. Ďakujem, ľudská. Čo to dneska také bomby idú z druhej strany? Ale z druhej strany. Dneska tiež dajak idú, pozrite. Lebo ja tu mám dobrých ľudí. Ja viem, že máš dobrých gifterov tam. A ja mám tu dobré gifterky. Aj Kami tu like dávala, nemôžem povedať. Dávala tu aj ešte Nikuška dajak tak, ale Maggie tu dáva veľké bomby. Od Maggie som dneska dostala 2 žirafy. No pekne. A ja som tu od Ľudsky podostávala. Od Ľudsky som podostávala, od tejto Inušky som dostala. Aj iní tu boli, čo si ich neviem tak zapamätať. Pomohli mi veľmi, veľmi pekne zo srdca, ďakujem. Veľmi pekne. Čemu nejde telka? Komu nejde telka? Adamovi, tu takoví ľudia unavená som strašne. Treba zaplatiť elektriku. A že viacerým tam nejde telka, to bude mať nejaký výpadok zo zbúrky. Seklo trošku. A jeho seka mi tu. Takedy po búrke seká internet. To je tak dobre, že na dedine tak ide. Ďakujem krásne za podporu. Ďakujem. Inuška, Ľudská, Ezomak za lajky. Ďakujem všetkým. Teraz idem už posledné kolo. Všetkým. Aj Idem posledné kolo, takže všetkým veľmi pekne ďakujem za lajky, za podporu. Ste tu úžasní. Ďakujem aj tebe, aj Marty. Marty, aj tebe Idem ďakujem. spať. Idem tak posledné kolo. Tak poďte a vypeckujte to. Marty, A aj chcela by tebe som ešte ďakujem. na dobrú noc, že by som mala dobrú náladu a som jednu žirafu. K
kto môže poslednú Ďako si vyjebaná. A teraz do Žirafu jej dvojnásobku. dajca môže ísť dýchať. Do dvojnásobku. Hej. Dajca jej žirafu môže ísť dýchať, nie? Prosím ľudia, kto mi to spomní? Poďte dvojnásobok. Kto ťa počúva? Nepočujem. Ľudská, ďakujem krásne. Oj, už mám po žirafe. Ďakujem. Mám po žirafe. Vodor. Ešte som taká unavená poslednú dobu, neviem prečo. Veľmi som unavená. Viaci toho na mňa je, tá asi za to, ne? Jej, ďakujem. No, Pekný už priateľ. prehrávam. Ďakujem. Chápete, jak ona ide do mňa na druhej strane? Toto tá Maggie? Hej. Nechaj to tu Maggie na pokoji. Ona je úžasná, keď ťa tak podporí pekne. Nechaj to tu Maggie. No, Maggie, prejdi na druhú stranu, prosím ťa. Zavri papuľu sebe. Zavri sebe papuľu. Joj, Bože. Nohy ma bolia, všetko ma boli. Celý človek ma boli, ľudia. Úplne celý človek. Koľko bude treba dlhé? A ide dvojnásobok. Keby som teraz dostala dvojnásobku žirafu. No, keby pes nesral toho roztarha. Na piči. Keby. Zisek mi robí nervy. Ona chce, že som prehrála zás. Že mi zobrala viny. A dve ružičky. Ona nepoprosí, že prosím, na 2 ružičky. Rovno Prosím, dve ružičky. Ježiš, ľudská, ďakujem ešte jednu, potrebujeme Nepríjem na poprosiť. druhú stranu. Však dobre. Nemusí prísť. Ona hraje proti mne, preto nepríde. Kami, alebo daj to poďte jednu ružičku. Ľudkovia, prosím. jedna ružička. Jednu Jedna. ružičku, Kami, ostatní. Jedna prosím. rúža, ľudia. Jednu ružičku, prosím. Teraz na Jedna. rozchod nikto nedá. Ľudkovia, jedna rúža. Hej, no. Na rokom nikto. Ďakujem. No, ona má, ja nemám. Ľudkovia, jedna ružička. Ľudia, a teraz aspoň jednu žirafu do dvojnásobku. Andrejka, ďakujem. Veľmi vás pekne prosím. Jednu žirafu. Poďte ľudia. O 200 bodov prehrávam. Jak ma bolia nohy, lamú ma nohy. Nikoho nebude. Budem musieť ísť do špajzu, zavrieť dvere, bo tam okno otvorené. Nikoho nebude. Tam ma strašne ťahá, tá vonku musí byť jaká zima, keď tak ťahá. Ľudkovia, máme dvojnásobeček, keď môžete pomôcť mi. Prehrávam a mi zoberie vyniky. No prehráš, ja to prehrám. Zatmavená som, zasklenená, lebo prehrávam. Jej, ďakujem. Aké to pekne bolo srdiečko, ďakujem. To srdce bolo. Aha, ale také pekne. Srdiečko na dlani, ale už to zmenili, ale pekne to je teraz to srdiečko. Jo, tá žirafa by ma potešila, ale keď nemáte, tak pohode. No to mňa dráždi na kašel. Takže dobrú noc, susedky. Ďakujem, prajem. Dobre sničky, ďakujem za lajky, ďakujem za podporu. Poďte, nech prehrá. Ďakujem Nech za mi nezoberie follow. viny. Skúste ju premôcť. Nech to prehrá. Aha, no sa uvidíme. Nech to Poďte, prehrá. poďte, prehrám, poďte. Oh yeah.
Ďakujem. Dobrú nocku, dobre sa vyspíte. Už ty chyprava piča. Stádzi mi. Ahoj, stará. Papa. Chápajte, ako je dorza piča. Vypni hlas. Jaký Nie hlas, ale zvonenie. No, nahlas si za telefón ho vypni. Stíšo. Že si nešiel na hlas. Však vypni ťukanie, že patíka zobudíš. Patíka. Celý patíku. Patíka zobudíš. Vykrúti víc. Ja potrebujem ísť na vecko. Ja zvedáva, či to bíjaš do zomu. No nazdar. Krásny večer. No ako sa máš to bíjaško? No zle, Prečo? no lebo vás nevidím. Áno, ja sa neukazujem, lebo som u rodičov, vieš? Jaj, kurňa. A nechcem, aby súkromie mojich rodičov fotili, vieš? Jasne, rozumiem. To je Ja keď som škoda. doma, nemám s tým problém, ale všetko, trošku som sa včera, dneska ukázala a už sú narobené fotky, vieš? Aha. Takže, No dobre, tak dáme si teda jeden zápasík. Môžeme, no. Skúsme, či vyhráme, či prehráme. A však ty ma poznáš od Nelinky, nie? Jasné, však ja k vám chodím niekedy občas. No. Ja k vám chodím občas, jasné. Ako sa máš, ináč zle sa máš, to čo sa deje. To som myslel len kvôli tomu, že tam máte fotku, lebo ja v podstate nevysielam s ľuďmi, ktorí majú len fotku, ale to, že vás poznám, tak... A počkaj, tak ja ju vypnem, ale ma nevidno, lebo ja mám tu... No však to je jedno, že keď tam budete mať fotku, však to už je jedno. Počkaj, otočiť. To už je pohodička, už nič sa nedieje. Akože nie, že nevysielam s tým, čo majú len fotku, ale neduelujem a takéto veci, ja mám proste nejakú takú zásadu u mňa. Ale tým, že vás poznám a tak duelik si môžeme dať, ale kľudne, keď budete normálne vysielať a budete normálne na kamere a všetko toto, tak nemám problém si zahrať. Hej, ja stále akože vysielam normálne, len teraz momentálne som u rodičov a všetko fotia, vieš? Jasné, ja to rozumiem, jasné. Však akože ja nič proti alebo niečo, takže ja to chápem. Ja viem, nechcem, že by rodičom tu fotili všetko. Jasné, rozumiem. Pozri. To mi pripomína Nelinku. Hej. Počkaj, čo to také, že si ma videl, bo mi to nechce zobraziť. Prečo? Ja neviem, čo mám s TikTokom. Nechcem mi určité, normálne nechcem mi zobrazovať, počkaj. No aha, čo mi dáva? Ďakujem krásne všetkým. A mi to nechce ukázať fotku vôbec. A tam treba si dať akože fotky, že tam dáte a niečo si dáte za vás a vás bude vidieť, ale nebude vidieť okolie za vami. Áno, veď ja to tak dávam efekty. Počkať. Pozadie. Dáme toto. Pridať. Tak. A teraz mňa nevidno, vidíš? Lebo to blbne TikToku, čo si vidíš, nejde to, vidíš? Vôbec snažím sa a nič. Nevadí, pohodičke, však zápasov ešte bude. Patrik, ďakujem. On ma to štve, vie, že by som... Vôbec, vidíš, vôbec mi nechce. Ja neviem, a ja nemám ani na efekty mi nechce dať. Nevadí, pohoda. Nemôžem. A kedyže idete domov? Ach, vieš čo, neviem, lebo mamu mám po operácii, takže ma potrebuje. No, čo to Takže, však aj tak všetci to vedia, už tak to je jedno. Takže, zatiaľ ešte, zajtra tu už sme 2 týždne, hej. No, máme dovolenku u rodičov mojich. Dovolenka na Dubaji.
Dovolenka zadarmo, málo kto takú má. Alebo na Malte, ne? No, málo kto takú má. Malta, piesok a studená voda a miešačka. Tak. Také krásne kvetinka. Ešte si môžeme aj so miešačkou potočiť z lopaty. Také krásne ľudia, všetkým aj za lajky, za všetko máme 78 000, ďakujem moc. Ste brutálni. Diamant OG, veď ma poznáš. No aspoň taká fotka tam, no. Áno. To ste bol kde na výlete? Na Salaši, na Spišu, Šiva Brada. Aha. Vy ste z východu? Áno. V mojom rodisku sme boli tam na Šivej Bradze, tak sa to volá. Aha. Nedaleko Levoče, nedaleko Spišského hradu. A tam majú veľmi pekne urobené teraz. Majú tam fakt, že ja som tam po rokoch bola. Ja som ináč rodáčka z tejto oblasti a po rokoch som tam bola, ale veľmi to urobili pekne už. Super. Však ja keď budem doma, tak ja sa ti... Jasné, pohodičke. Nie je problém, hoci kedy. Ja sa na duely ukazujem stále doma, takže nemám s tým problém. Jasné. Jasné, rozumiem. Dobre, tak sa držte, nech ste zdraví a vidíme sa voľa kedy. OK, ahoj, Dobre, ďakujem veľmi v pohode a ja, majte sa. a pekný večer. Aj vám. Ďaká. Joj. Patrik, dá sa, ty ako sa máš, čo máš nové? Ezomak, ty si frajer. Andy, ahoj. Bože. Slavko, stiž si to. Neviem, že by ma blokol. Alebo tak, keby neexistoval jeho účet. Nechápem. To co blbne ten TikTok dneska? Nechápem. Kúkaj, tak mi ukazuje. Neviem, zajtra kúknem, ideme spať. Aj mne dnes nejak nefunguje. Čo si mi nejde, Patrik? On teraz všetkých blokuje za chvíľu. Ani ľudí tam nebude mať. No, bizarne, nech sa dozvie, že nás dneska podporovali a uvidíš, aké cirkusy bude robiť na streame. Uvidíš, aké bude robiť cirkusy. Ale nie je zapnutý, nie? Lebo mne ho neukazuje. Ale mi ho nejak divne ukazuje, keby odstraňoval zás určite len videa od dajakého stali. Divné. On zverejnil tam na účte toto.
čo sme boli v kontakte ešte. Správy. Mne ho už týždeň vôbec nechce nájsť. To prečo? Neblokol ťa? Janka, neblokol ťa? Bo on je zignutý, on radom blokuje, lebo jeho keď nepodporujú, nelajkujú, blokuje. Ale ľudia si to nevšimnú, že čo on robí. Že keď ide do ľudí, do teba, alebo takže volá zachránky, že mu to nepomáha, ide do druhých, ani keď to nepomáha, tak začne sa vyhrážať, že Že pichne nožik do seba, no. Ja som nebola na jeho live ani. Tak neviem, Janka. Kúpni, že prečo mi ho neukazuje. Daj mi pokoj teraz, idem na vecko. Ja potrebujem ísť až ty teraz. Áno. Budeš tam dlho? Nie. Bo mne treba veľmi čúrať. Nie, nemám na mamu. Je to chore, mal by sa dať liečiť. On sa nedá liečiť, on si nepriznáva, že je chorý. Najprv človek, ktorý sa musí dať liečiť, si musí priznať, že je chorý. On si to neprizná nikdy. A viete, čo dneska zapotil? Že on chce babetko. Ježiši Kristia, keď som toto počula. Wow. Normálne mi tlak dvihlo. On chce babetko. Čo on deti na kríže dáva, pochováva tá so svojím dieťaťom, čo by spravil, Pane Bože? Čo by spravil svojmu vlastnému dieťaťu? Veď on by zabil to dieťa. On nenavidí krík, plač dieťaťa a on by chcel dieťa, on ku tým psom dieťa. Však on ani kolo psoch nevie sa už teraz normálne správať. Jak búlaka po psoch, keď pýtajú od neho jesť. Mami, padni hore. Ona dáva na psov. A on chce dieťa, taký postižený. Ja mu nič zle neprajem, len mu prajem, že by vo vajcoch nemal spermie žiadne. Že by nedokázal nikto decko splodiť za toto, co robí. A jak ubližuje decom a jak ich na kríže dáva. Za toto mu prajem, že by nikdy nemal nejaké decko. Však on to decko by zabil. Ja neviem, pozrite, jak mi blbne TikTok. Toto je fotky. Počkať. Prečo mi to tak robí? Nechápem, ale nevadí. Mi naproti. Na. Sanko, no? Opa! A čo? Čo, láska? Ľudia, ukážeme si.